Tak ja, dobrý deň priatelia. Skúšam niečo nové po slovensky. Nerobil som to veľmi dávno, takže som trošku nesvoj. Čo tu dnes máme? Máme tu počítač od spoločnosti Smarty, ktorá, ak správne chápem, tak nejak integrovala do seba slovenský brloch a české JRC. A majú svoju vlastnú sériu skladaných počítačov, ktoré volajú Taigo. Táto spolupráca, teda táto séria počítačov má aj takú časť, ktorá má rôzne spolupráce s nejakými asi známymi slovensko-českými rôznymi, neviem, či to volajú influenceri alebo streamery, alebo čo to vlastne sú. A medzi nimi som našiel túto zostavu, ktorá podľa mňa je najlacnejšia, najlepšia zostava asi na trhu na Slovensku. Volá sa Taigo by Hiset. Hiset je asi nejaký typek, nejaký streamer. Našiel som si takú Smarty sériu PC Builder, kde skladali rôzni títo chlapci nejaké počítačové zostavy. Priznám sa, že tá, ktorú tento Hiset, hádam to správne vyslovujem, skladal, tak nevyzerala ako táto. Nemala ani takúto konfiguráciu. Chlapcovi som písal, či bol taký zlatý a trochu mi objasnil, že v čom spočíva tá spolupráca. Písal som aj na Smarty, ale žiadnu relevantnú odpoveď, teda žiadnu odpoveď som nedostal. Asi sú príliš zaneprázdnení, aby odpovedali bežným ľuďom na jednoduché otázky. Každopádne tu sme. Možno by som mal začať cenou, alebo si tú cenu nechám nakoniec. Môžeme začať cenou. Cena je zhruba 5050 eur pred zľavou, ale častokrát sa táto zostava ponúka aj v rôznych zľavách. Aktuálne v 17% zľave, s tým, že tá cena aj po zľave, napriek tomu, že tá zľava je konštantných 17%, ako si fluktuje, k dnešnému dňu je po zľave cena 4200 a nejaké drobné. Ja som ju kúpil pred zhruba týždňom, pred dovolenkou, trošku som opálený, bol som na Zanzibare, takže objednal som to kúsok pred dovolenkou a vtedy stála 4070 zhruba. Takže tak, poďme sa na to pozrieť, poďme to spolu rozbaliť a uvidíte spolu so mnou, že ako vlastne vyzerá taký unboxing Taigo zostavy. Priznám sa, hľadal som niečo, nič som nenašiel. Tiež som chcel vedieť, že čo ma vlastne čaká. Netuším. Jediné, čo som sa dočítal na Smarty stránke, bola nejaká reakcia niekoho, kto písal, že mu neprišli antenky na Wi-Fi. Tak dúfajme, že tam budú antenky na Wi-Fi. A ešte som sa dozvedel na stránke Smarty, že niekedy pribalujú aj tú kabeláž, ktorá nebola potrebná k tej zostave, alebo napríklad dodávaná so základnou doskou, hej, alebo so zdrojom. Takže čo tu máme napísané? Toto je dodací list, je tu napísané Taigo by Hiset R7 9800 X3D 5090 2 TB 64 GB Wi-Fi. Tak sa to volá. Samozrejme znamená to, že je najnovší procesor od AMD, aktuálne najvýkonnejší herný procesor, 8-jadrový, 16 vláknový alebo 16 threadový 9800 X3D. X3D je taká špeciálna pamäť, ktorá je na tom procesore, ktorá práve pomáha hrám. Je tam 2 TB SSD, 990 Samsung Pro. Dúfam, na stránke je napísané pre, ale hádam to bude Pro. Aj keď našiel som pre na stránke NAI, ale nie na stránke Samsungu. 64 GB rámky, tá je 6000 MHz, alebo tá megatransferová 30 CL a tam napísané, že Wi-Fi, tam samozrejme neznamená nič viac ako to, že tá základná doska
obsahuje aj nejaký Wi-Fi modul. Takže otvoríme si to spolu a pozrieme sa, ako to zhruba vyzerá. Takže prišlo to v takéto peknej krabici. Prinesol to šofér, GLS. Doprava bola zadarmo, čo je teda príjemné pri tejto cenovej úrovni. Tak, hore máme Taigo, prvé spustenie. Je to taká nejaká malá príručka. Môžeme sa na ňu pozrieť aj spoločne. Môžete si to prípadne zapauzovať, komu sa bude chcieť. A ešte aj po slovensky. Viac menej to isté. Takže nič komplikované. Je to vlastne balené v dvoch škatuliach. Tá vrchná je Smarty škatula a tá pod tým je vlastne škatula, v ktorej bola pravdepodobne pôvodne balená skrinka. Takže môžeme začať kľudne od skrinky. Skrinka, v ktorej vlastne je táto zostava, do ktorej je poskladaná, tak je to NZXT H7 Flow RGB v čiernej verzii. Priznám sa, že mne sa trošku viacej asi páči tá verzia biela, ale čo sa dá robiť? Skúsim sa s tým ešte popasovať mimo kameru, dajte mi chvíľku. Takže chlapci to totižto po stranách vystúžili týmito penami a čo je určite fajn, bohužiaľ sa to nechcel z tej veľkej škatuly uvoľniť, lebo tam bola veľká frikcia. Takže pokračujeme ďalej. Aspoň je to také organické a naozaj. Priznám sa, že nemám veľmi rád nejaké strihy a prestrihy. Som asi celkom lenivý to aj robiť. No, hneď z vrchu máme tu spomínanú kabeláž, hej. Takúto pravdepodobne nepotrebnú. Čo tu máme? Máme tu nejaký SATA káblík. Máme tu vlastne rozštvorku na grafickú kartu. Máme tu napájací kábel, to sa zíde. Máme tu PCIe Express, toto je vlastne myslím, že tá 12. Ďalší, super, antenky tu máme na Bluetooth. Základná doska má Wi-Fi 6E a Bluetooth 5.3, ak by vás to zaujímalo. OK. Aha, vlastne je tu krytka z základnej dosky, to sa bude hodiť, keby sme náhodou chceli upgradeovať, aby sme mohli chrániť piny, ktoré sú na základnej doske. A ešte sú tu nejaké Molexy a SATA napájanie. Takže je to fajn, vlastne človeku k tomu pribalia všetko, čo vlastne bolo dodávané, keby ste kúpovali jednotlivé komponenty, hej, takže nič vám tam nebude chýbať. Tak, no pokúsim sa teraz toto vybrať a asi budem musieť trošku použiť priestor, ktorý tu nemám. Ináč v krabici už teda okrem tohto nič nie je. Takže to bol celkom proces. Takže tuto tam máme skrinku. Pozrieme sa na to, že ako sa to otvára. Mohol by k tomu byť nejaký manuál.
Aha. Nejaká... Aha, OK. Takže len takto. Je tu napísané tempered glass, handle with care, takže budem s tým opatrne, nech to nerozbijem. A vnútri je to veľmi pekne vystúžené, musím povedať. Tak, no čo tam vlastne máme? A si vás takto zoberiem do ruky. Hop. Trošku prepnem na iný. Takže máme tu na spodku 3 ventilátory. XPG Vento Fan 0,2 amperové, 12 V. Tuto sú také tie klasické, ktoré sú vlastne zo skrinky. A máme tu Gigabyte Gaming 5090. Sú tu rámky Fury 2x32 GB a teda spomínaných 6000 MHz. A je tu Aorus 360, ako sa volá, počkajte, pozriem sa na ten chladič. A základná doska je... Takto vyzerá zadná strana. Tu sa nachádza Be Quiet 1000W zdroj. Takto vyzerá kabeláž. Nie je to vôbec katastrofálne. Na hornej strane máme dvakrát USBčka Ačka, jedno Cčko, knoflík na zapínanie a kombinovaný jack na mikrofón a sluchadlá. Tuto je Smarty.cz a nápis. To sa kľudne môžeme takto prilepiť. A celá tá skrinka je vlastne teda bez nástrojová, takže takto ľahko sa otvára. Hop, nejako magneticky. By sme sa mali pozrieť na zadnú stranu, kde vlastne máme záklapky na HDMI a DisplayPort, to nebudeme používať. Je tu kombinovaný PS2 port na klávesnicu myš, ak by náhodou všetko zlyhalo. Sú tu nejaké klasické USBčka dvojkové, tu sú naše antenky, USB-C, zrýchlené USB 3.2, Gen 2 myslím. Toto sú opäť dvojky a máme tu klasické 3 jacky a to sú potom už na grafickej karte 3 DisplayPorty, 2 jednotky a HDMI 2.1. Zdravím priatelia, tak prešiel nejaký malý čas a trošku som sa už viacej zoznamil s týmto počítačom, chvíľku ho už používam a hovorím si, je možno super sa pozrieť aj na vnútrešok trošku pozornejšie. Čo som našiel? Túto vecičku, ktorá bola spadnutá tuto niekde na konci. Myslím, že toto je také malé udelátko, ktoré pomáha vyskakovať grafickú kartu. Takže niekde odtiaľ sa to zrejme ufiklo a keďže to tam aj nevidím, niekde tuto, tak predpokladám, že to tam chlapcom niekde sa urvalo.
A trošku nepríjemné prekvapenie bol tento cinzik. Tuto to je pripojenie USB 3 a na vrchu dosky, ktoré bolo vyvyklané von. Je možné, že sa to stalo počas prepravy, aj keď to sa mi skôr nezdá, ale proste bolo to tak, bolo to vyvyklané von. A čo ešte také viacej? No, vyzdvihnem napríklad tento riser, ktorý je úplne super. A tým, že vlastne tá karta je tak dosť ďaleko od tohto spodku, tak tento vlastne použili celkom vhodne. On sa pevne pripojí vlastne ku grafike a takto sa to vlastne prichytí a podporujú úplný spodok. Hej, a dá sa to rôzne posúvať, ak by človek raz upgradeol na nejakú inú kartu. Ináč je to akože pekná doska, toto je konkrétne revízia 1.1. Jedno prekvapko, ktoré ma čakalo, bolo, že vlastne vnútri sa nakoniec nenachádza Samsung 990 Pro a SSDčko, ale Kingston. Chlapci mi odpísali, že vraj ten Kingston je ešte lepší. Pozrieme sa na to, že či naozaj. A ináč čo? Ináč to vyzerá celkom v pohode. Ešte možno, že stojí za to pozrieť sa na tieto ventilátoriky. Na spodu tie nie sú dodávané so skrinkou. Sú to ADATA XPG Ventofan, asi 650 stojí jeden, čiže nedali si úplne veľkú námahu kúpiť sem nejaké veľmi drahé tie ventilátoriky, ale opticky vyzerajú všetky tak cca podobne, taký bielo-čierny dizajn, takže nie je to až taká úplná tragédia, by som povedal. Hej. Dá sa ináč odstrániť aj predok, dá sa odstrániť aj vrch, takže vlastne potom takto to nejako vyzerá zhora po odstránení. Tu sú vlastne naše porty. Takto to vyzerá spredu, keď je to odstránené. A ešte raz zozadu. Naposledy som možno, že nespomenul trošku slabú stránku. Toto je len 1 gigabitový Ethernet a zatiaľ z mojej skúsenosti táto Wi-Fi je brutálne slabá. Je to Wi-Fi 6E, ale signál má úplne tragický. Skúšal som rôzne čachrovať s týmito antenkami, ale teda za mňa strašná slabota. Kde predchádzajúci Acer s integrovanými antenami má proste zásadne kvalitnejší, silnejší signál. V priemere asi 70 až 90 megabitov, tak toto dosahuje 2 až 10. Myslím, že 15 som mal nejakú jednu chvíľku, keď som odsunul počítač spod stola, ale tam, kde normálne mám počítač, tak je to slabých 2 až 3 megabity, čo je absolútne nepoužiteľné. Pozrieme sa ešte v kľude na zadnú stranu. Myslím, že cable management vôbec nie je úplne hrozný. Tuto máme náš 1000W zdroj. Chlapci zo Smarty mi napísali, že vraj by to malo stačiť aj na upgrade na 9950 X3D. A uvidíme, keď k takému upgradeu dôjde. Čo sa týka skrinky, tak tá je pripravená na väčšie 3,5-palcové alebo aj menšie 2,5-palcové SATA disky. Sú k tomu aj kábliky na napájanie. Je tu aj vlastne pripravený pripojený, čo je super. Avšak trošku zabudli nám sem dať nejaké SATA kábliky, hej, takže to by som asi vypichol, že v iných predpripravených kysniach, už keď tu je teda nejaký priestor, tak väčšinou tam sú už dotiahnuté aj tie dátové káble, hej, no, tak človek si to bude musieť dotiahnuť sám. V balení je, myslím, že jeden SATA káblik.
ak som dobre pozeral. Čo neviem, či je presne to, čo bolo dodávané, alebo či si niečo z toho nechali, ale teda jeden káblik tam myslím, že je. Avšak to nie je veľká položka na dokúpenie v prípade potreby. Tak a poďme sa ešte pozrieť, ako je táto skrinka nasvetlená. Dal som predné skličko preč. Nech to je trošku krajšie vidno. Takže takto nejako. Som v strede hry a takto nejak asi počuť skrinku, keď je v strede hry aj nastavená na tichý režim. Sa pozrieť, koľko by taká zostava stála, keby sme ju vyskladali. Čiže aktuálna cena na Taigo je 4209 a zlacnené za 5059. Uvidíme, nakoľko je tá pôvodná cena vôbec reálna. Našiel som si dva obchody, hovorím si, skúsime sa vyskladať na Smarty a skúsime to na Alze, tak blízko, ako sa len dá. Čiže začnem Alzou, procesor 9800KX3D je tu za 488, na Smarty je za 492, čiže o pár eur drahšia. Grafika, hovorím si, nebudem sa snažiť nájsť tú istú, človek by si aj tak asi hľadal asi najlacnejšiu, ktorú nájde. V tomto prípade najlacnejšia bola Gainward Phantom 32G za 2769 na Smarty. Najlacnejšia bola práve tá, ktorá je v tejto zostave, Gigabyte WindForce OC32G za 2699, čiže trošku lacnejšia. Základná doska je to Gigabyte B650 za 139 eur a na Smarty za 135,90. Operačná pamäť, no to je to trošku problematické, nakoľko tie ceny pamäti dosť vyleteli, hádam aj o 100%, ak nie viac. A aktuálne Alza má tento kit, ktorý sa nachádza aj v tom počítači za 727,90 a jedná sa o rozbalený kus. Na Smarty ho majú za 658,90, čiže o dosť lepšiu cenu. Následne zdroj. V tomto počítači je Pure Power 12M, neviem, či 13 je nová verzia, každopádne cena je rovnaká, ako bola 12M, 180 eur, rovnako aj na Smarty. Ešte som tuším vynechal SSDčko, to SSDčko, ktoré vlastne nakoniec tam dali do tej zostavy. SSDčko Kingston Fury Renegade 2 terabajtové majú s chladičom, bohužiaľ nemajú vo verzii bez chladiču, za 285,90 na Alze a na Smarty je za 243, čo je tiež o dosť lepšia cena. Ďalej tu máme voľné chladenie, ktoré je za 108,90, na Smarty je za rovnakých 108,90. Potom tu máme PC skrinku 149,90, na Smarty je o trošku lacnejšie na 133,90 a potom ešte spomínané 3 ventilátoriky zhruba za 6-7 eur jeden, čiže okolo 23 eur. Vychádzali tie cca skoro najlacnejšie na Alze a na Smarty nejakých 18 eur. No a potom je tam ešte ten držiak grafickej karty. Na Smarty najlacnejší taký schopný stal 15 eur a na Alze taký najlacnejší schopný stal zhruba 22,90. Čiže všeho všudy, na Alze nám to vychádza 4900 takých slabších a na Smarty nám to vychádza 4700. Takže skoro 200 eurový rozdiel medzi Smarty a medzi Alzou. Smarty je lacnejší a teda výsledná cena za 4200, alebo teda dajme tomu tá
za ktorú som to kúpil ja, 4050-60, je fakt, že fenomenálna. Proste lepšia ako súhrn cien komponentov. Takže klobúk dole, Smarty. Tento model sa podľa mňa dosť vydaril. Ešte by som si možno prešiel nejaké také skóre, ktoré mi vyšli v Geekbench 6, single core 3266, multicore 18654. Keď to dáme do nejakého porovnania, tak tých 1266 nám priemer na tento procesor vychádza kúšťok vyššie, pod ním sú 9900 X3D, 14900 KS. Vlastne nad ním absolútne žiaden Intel sa nenachádza. AMD, čo sú nad tým, tak to sú viac menej také malé linké rozdiely. Úplne hore je 9950 X3D a teda prvý Intel, ktorý sa ako tak chytá, je 14900 KS. KS je ten golden sample, ktorý oni vlastne mali pre tieto káčka a vidíme, že aj 285K je 3205 bodíkov a to už potom je len horšie a horšie. Čo sa týka multicore, tam je samozrejme ten príbeh trošku iný. Tým, že toto je len 8-jadrový procesor, tak samozrejme procesory, ktoré majú 16 jadier alebo intelacké 2024 budú vychádzať určite lepšie. Čiže tuto máme samé Threadripper procesory a potom máme intelacký 4900 KS, 285K, ďalší Threadripper, Epic 9950 a potom ideme nižšie 9900X a kým sa dostaneme vôbec k 9800, tak možno to budeme musieť hľadať. Koľko mi to vlastne vyšlo? 18 000, no pardon, to je malo byť niekde túto 17, 18. Áno, tu sme. Čiže vlastne táto 9800 X3D vychádza kúštičok nad 14900F. F je taká okleštená verzia, ktorá teda nemá ani odblokovaný multiplikátor a myslím, že F je, že je tam odňatá grafika. Čiže grafický core tam bol nejaký požahaný. No a čo sa týka grafiky, tá RTX 5090 nám dala 390 631 bodov. To bolo s takým nejakým minimálnym autopretaktovaním, čo má NVIDIA appka v sebe zabudované. A keď to dáme do nejakého porovnania, hej, tých 390 000, tak vidíme, že vlastne úplne na tom strope máme RTX Pro 6000, ktorá má ešte viacej jadier. Potom je vlastne 59D V2, táto V2 má trošku nejaké okresania, ak to správne chápem, pre niektoré také trhy, ako je Čína. A potom vlastne máme RTX Pro 6000 Blackwell Edition a tu už máme RTX 5090, teda im zvýšku sveta, hej, tieto 5090 dávajú okolo 383 a teda mne vyšlo 390, takže nie je tento model až taký katastrofálny, hej. Gigabyte 5090 WindForce OC. Takže tak, toľko za túto zostavu. Myslím, že je poskladaná naozaj veľmi, veľmi slušne. Priznám sa, že čo sa týka dizajnu, za mňa to nie je moc vábne. Je to taká veľká čierna škatula, ale chladenie má vymyslené veľmi fajn. Toto chladenie zo spodu, že vlastne fúka to zo spodu cez grafiku a hore cez procesor, je veľmi fajn. Keby to bola zostava s Intelom, nejaká 14900, tak určite odporúčam tento chladič toho vodníka dať dopredu, aby nasával čerstvý vzduch a nie teda už vzduch, ktorý je zohriatý tou grafikou. Ten Intel to fakt potrebuje. Toto AMD je dosť v pohode, že mu to nejako nechýba. Možno, že by to malo tiež mierny pozitívny vplyv na teplotu, ale pri maximálnom zaťažení a
a prehriatom petržalskom byte to aj tak bolo veľmi pekne uchladené, musím povedať. Poďme sa ešte pozrieť na teploty, ako to vyzerá pri maximálnom vyťažení. Máme tu spustený Firmark a ešte Prime 95. Náš Task Manager je vymaxovaný, rovnako aj GPU. A čo sa týka teplot, tak GPU sa drží na príjemných 71 W. Vidíme, že clock nám išiel na zhruba 2730 a čo sa týka procesora, tak ten sa drží okolo 60-70 stupňov Celzia, 75, 77, tak plus minus to osciluje okolo tých 75 a GPU okolo 71 stupňov Celzia. Čiže za mňa chladenie je úplne v pohode. A môj Intel, ten si kľudne ide k 100, ako sa mu zachcel. Toto je veľmi príjemné a chladné. Tie teploty sa držali veľmi slušne, nejako to nethrotlovalo ani nič také. Zároveň ale musím povedať, že pod tým stolom mám ten komp a keď sa hrám nejakú hru, tak aj keď to nehučí nejak strašne, tak cítim to teplo, ktoré ako sa tam zohrieva. A plus ešte tento monitor, ktorý mám, to je Samsung G9 OLED, tak ten tiež produkuje nejaké teplo, ale je to teda príjemný zážitok. Mám ešte druhý komp v druhom byte, lebo nežijem na Slovensku už a tam mám taký tiež predskladaný od Aceru a myslím to je 14900 KF a je tam 4090, tak možno niekedy spravím také nejaké porovnanie týchto dvoch počítačov alebo možno aspoň nejaké postrehy medzi tým, ako skladajú tieto staré mainstreamové firmy, ako je Acer versus lokálna firmička, ako je Smarty. Ešte mi napadlo, skúsim sa možno pozrieť, že ako to má spotrebu, takú idlovú spotrebu a prípadne ako to má spotrebu v strede maximálneho nejakého vyťaženia. Možno to bude niekoho zaujímať. Ak rozmýšľate ekologicky, ale pri tejto zostave asi veľmi ekologicky nie. Takže pri takom nejakom bežnom idlovom režime počítač vykazuje okolo 120, 150, 180 W, čo je, neviem, či to je málo alebo veľa. Málo to asi nebude. Povedzme si úprimne. Tak v strede hry Indiana Jones, The Lost Ark, pri zhruba 95% vyťažení grafiky a nejakom zhruba 30% vyťažení procesora, tu máme nejakých slabých 700 W. No a pozrieme sa ešte pri 100% vyťažení procesora aj grafickej karty. Máme tu nejakých 830 W, čiže ak berieme, že zhruba tých 20% by mal zdroj mať naviac, tak tých 1000 W bohato postačuje. V prípade, že by sme teda upgradeli ale na 9950 X3D, myslím, že to bude tak tesne na hrane, hej. Ale toto je celkom v pohode. A možno ešte dodám, že Be Quiet hovorí, že ten zdroj v pohode zvládne aj 2000 W krátkodobé zaťaženie, takže možno, že nakoniec budú mať v tom Smarty pravdu, že to je síce LTT, ale dostatočné. Zaujímavosť ešte pridám watáž, keď procesor je takmer na 0% a grafika ide na 100%, 750 W približne. A ešte tu máme 100% využitie procesora a nulové využitie grafickej karty, čo je zhruba nejakých 212 W.
A ešte mi napadlo niečo, viem, čo som chcel povedať, spomenul som si. Micro stutter. Také mikroskopické neblikanie. Sekanie. Mikroskopické sekanie v hrách. Uh, Keby som to nezažil, tak by mi to asi nenapadlo. Proste Taigo dodáva tú zostavu takú nejakú veľmi minimalisticky akože prednastavenú. Hej? Že nie je to ako u iných takýchto štandardných firiem, ako je HP, Dell alebo Acer, kde vlastne všetko je, dá sa povedať, že predkonfigurované, nainštalované, maximálne si človek spustí nejakú aktualizáciu. Tuto to bolo dosť bare bones, hej, ako bol tam Windows, bol zaaktivovaný, bol tam vlastne nejaký základný balíček driverov k základnej doske, k tomu gigabajtu na ovládanie tých svetielok a možno nejaké základné veci. Nič z toho balíka, ale tam už viacej nebolo nainštalované, teda bola tam celá taká veľká suita nástrojov na fine-tuning a overclocking aj procesora, aj grafickej karty a nejaká údržba toho SSDčka. Proste toto tam nebolo nainštalované, ale keď človek ide na stránku AMD, hej, to si ešte môžeme vlastne ukázať, a vlastne kliknete si sem, že download Windows driver, hej, tak ten driver, ktorý, teda ten balík, ktorý si vlastne začnete sťahovať, je vlastne AMD Software Adrenaline Edition a on z nejakého dôvodu zadetekuje len tú grafickú časť toho procesora. Hej? Čo, keď človek je taký ten normálne, napríklad pri Inteli je to úplne iné, hej, ten zadetekuje všetko a ku všetkému nainštaluje driver, ale tuto zadetekuje ako prvé, lebo to je asi možno, že najviac predávaná vec, hej, ich grafiky, tak zadetekuje grafickú časť, proste to blbé GPU v tom procesore a k tomu stiahne driver a človek si myslí, že však už som si proste nainštaloval všetko, hej, však toto je ten all-in driver na všetko, nie. Čo sa nenainštaluje, je veľmi dôležitá časť a to je vlastne driver k procesoru a driver k základnej doske. A to by si človek myslel, niekto, kto pochádza najmä tomu viacej z inteleckého prostredia, alebo nikdy nemal úplný high-end setup ja dokonca si nemyslím, že sa to možno stávalo s predchádzajúcimi generáciami procesorov a grafik, lebo vlastne je to vidieť až pri extrémne vysokých frameratoch, ale k čomu dochádza je, že pokiaľ nie je nainštalovaný ten driver k tomu procesoru a k tej matičnej doske, teda k tomu chipsetu, hej, tak tam dochádza k takým mikroskopickým takému zasekávaniu. A zvláštne je, že človek to, že neviete, na čo sa máte pozerať, neviete, čo máte očakávať pri takých veľkých frameratoch, ale pozorné oko si to teda všimne, hej. A na tom grafe vývojovom to je vlastne vidieť, ako keby to bol taký tučný graf, hej, že on to vlastne pekne ide hore-dole, ale medzi tým vlastne to osciluje strašne rýchlo medzi vysokým a nízkym frameratom a ak na konci napríklad nejakého benchmarku si pozrite výsledky, tak tie vyzerajú super. Je to proste výborné average, akože priemerné FPS, ale 1% alebo 0,1% lows, čiže také tie najnižšie bežné framey, tak tie budú podozrivo divne nízke. No a Google som že hodnú chvíľu, že v čom môže byť problém a čuduj sa svete, tak má s tým strašne veľa ľudí problém. Hej, že keď teraz zadám do Google, že AMD 800 X3D plus RTX 5090 micro stutter, hej,
tak proste tu sú subreddity, tu sú proste major system stuttering, hey, system stutters, vsync microstutter, proste úplne, že nekonečné thready, v ktorých ale žiaden nedochádza vlastne k poriadnemu resolution. Hej, tu je odkaz na ďalší thread. Absolútne, proste žiaden. Videl som tam od problém je sieťová karta, problém je zlý zdroj. Nie, proste absolútne všetko sa vyriešilo po nainštalovaní driverov na matičnú dosku. Čiže čo treba spraviť je, tak odignorovať tento autoinštalátor, ktorý je absolútne na prd, hej, a treba ísť proste na chipsets a tuto si vlastne zvoliť AM5, teda, alebo aký máte, hej, a toto je napríklad B650 a toto si stiahnuť, hej. A toto je jediný fix na microstutter. Videl som na YouTube nejakého chalana, ktorý si to ani nevšimol, pritom to bol taký dosť zabehnutý chalan. Neviem, či to nájdem. Tak nejaký taký hezón. Fit niečo. Fitboy. Neviem. 5090. Keď by som si pamätal, ako sa títo Čechoslováci volajú. No, tých videí na to je asi, že miliarda. Bohužiaľ, neviem, ktorý to je. Počkajte, ja to skúsim nájsť. Ja prípadne vymažem toto moje dlhé hľadanie a skúsim to nájsť takto. Hop. History. Fitman. Dneska. Hej, čiže toto je ten typek a on teda robil si nejakú novú zostavu, hej, a testovali nejaké proste hry a tuto robili nejaké testy a tuto niekde sa k tomu dostaneme. Hádam len ten graf proste. No, toto už vyzerá celkom akože zvláštne, hej, jak mu to tam osciluje proste hore, dole, no a toto. Presne takto proste vyzerá ten problém, keď máte microstutter. Proste seka to, ide to veľmi rýchlo, to osciluje medzi vysokým frameom a nízkym frameratom, hore, dole, za sebou. Hej? Takže to vlastne vyzerá ako taký tučný graf, ale v momente, keď máte takýto tučný graf, tak je problém a ten problém je, že máte chýbajúce drivere k základnej doske na AMD pri kombinácii s týmto procesorom 9800 X3D a grafikou RTX 5090. Takže thank me later. Dúfam, že to možno niekomu pomohlo. Tak a ešte konkrétny príklad u mňa, ako to vyzeralo pred inštaláciou driverov a už opravené po inštalácii driverov bez akéhokoľvek sekania. Každopádne budem rád za akýkoľvek komentár, ak budete mať nejaké otázky na túto zostavu, na moje skúsenosti s ňou. Pre mňa je to taký, že na poli, z veľkej časti pracovný počítač a potom z nejakej menšej časti hráci počítač. Tým, že som častokrát aj na Slovensku, tak chcel som aj tu mať nejakú mašinu, aby mi nebolo ľúto, keď som chvíľu tu. Že by som si mohol niečo zahrať. Jediné, čo potrebujem vyriešiť je priniesť sem nejakú virtuálnu helmu, lebo mám rozohratú Half-Life Alyx a furt to nejak neviem dohrať. Tak si hovorím, keď to neviem dohrať v Budapešti, tak možno nakoniec dohrám v Bratislave. Takže uvidíme. Nič.
možno, že len tak zhrniem, myslím, že v pohode. Taká skúsenosť zo Smarty je, že nedá sa im vôbec dovolať. Hej, akože nehrozí. Už keď som riešil, že ktorý z tých kompov, tak chcel som proste sa tam dovolať a popýtať sa nejaké otázky, ale nebola šanca. Nikto tam absolútne nedvíhal. Nemyslím, že to bolo len pred ďalším obdobím, lebo to bol ešte hádam ťažký november a bolo to dosť beznadené. Napísať sa im dá, ale majú to také dosť rozsegmentované. Keď si vlastne toto niekde kliknete na ten chatík, čo tu majú, tak možnosti tam boli, myslím, na WhatsApp alebo na iOS, na iMessage, čo bolo fajn, ale častokrát vás pošlú ešte za nejakou inou časťou Smarty, kde henty vám nevedia poradiť, tamty vám nevedia poradiť, potreboval som niečo s faktúrou, tak ma poslali na finančné, proste nevedeli si to dohľadať, mal som nejaké ďalšie otázky, tiež sa to neúplne, proste nevedeli vždy priamo si vyzistiť všetky informácie, nemali ku všetkému vždy prístup, riešili to nejaké ďalšie iné oddelenia a nevedeli vás priamo na nich proste v odzovkách prepojiť, hej, na ten nejaký iný chat, treba si napísať mail, hej, a už ten mail je taký pomalý a neinteraktívny. Zároveň bacha na jednu vec, servis nemajú na Slovensku, servis majú v Čechách, v Prahe, čiže keď sa tomu niečo stane, alebo niečo tam bude treba, tak to musí proste ísť do Čiech a to neviem, či sa mi do takého niečo chce. Hej, už len trepať ten počet už nie je vôbec malý, nejako do predajne a potom z tej predajne to budú poslať ďalej a potom sa to zase bude poslať naspäť a zase to musíte preberať v tej predajni. Pri takýchto cenových reláciách by som očakával servis doma, hej, to napríklad robí Dell alebo iné firmy, HPčko to má pri takých drahších zostavách. Je to ako keby už samozrejmosť, hej. Keby si ten komp kúpila nejaká slečna, tak ja neviem, či tých niekoľko desiatok kil to bude vlastne trepať sama ako. Proste je to už taká skoro nehnuteľná vec, hej. Si myslím. Takže plus nejaká taká flexibilita, hej. Ja som teda sa im ozval ohľadom toho Wi-Fi a možno, že to Wi-Fi spomeniem, no tak to Wi-Fi je katastrofálne. Teda minimálne na klasickom 5 GHz AC, to je strašné. Vymenil som router, ktorý som mal v Budapešti, som si prinesol 6-ečkový a na tom je to v pohode. Takže našťastie nemusím to riešiť, ten ich servis pražský, kde mi povedali, že to tam musí ísť, aby si to otestovali, aby to nastavili, že možno bude v nejakom driveri problém. Nebol problém, naozaj ten sieťový modul, ten Wi-Fi modul je proste katastrofálny a ďaleko to proste nezajde. Našťastie na tých 6 GHz, teda to 6Ečko, myslím, že to je na 6 GHz, tak tam to bolo už v pohode. Hej. Našťastie táto frekvencia nie je taká zasytená tuto v Petržalke, kde tento kompik sa nachádza. Takže tak. Takže hádam som to tak nejak pokryl celé. Neviem, nedával som žiadne nahraté videá hrania sa hier, možno by som sa ani tá konfigurácia viac menej už je otestovaná asi miliónkrát, hej, táto kombinácia 9800 X3D plus RTX 5090 je v podstate benchmarkovaná asi miliónkrát. Už sa asi strašne veľa rozkecávam, takže idem to trošku ukončiť. Vďaka ešte raz za sledovanie. Je to moje po dlhej dobe prvé slovenské video. Hádam to niekoho zaujalo. Ak bude záujem, spravím možno ďalšie, možno iné témy. Kľudne mi napíšte, že čo by ste chceli. Takže želám pekný deň a ďakujem vám pekne za sledovanie.